Ahojte, tak toto sa idem prihovoriť všetkým alergikom a je naozaj riadna irónia, že ja sa teraz tak cítim a hoci viete, že som pri mori v Andalúzii a cítim sa teraz, ako sa cíti alergik, pretože tu máme kalimu. Tu je tá kalima blízkosťou bližšie k Afrike troška iná ako to, keď my si povieme, že na Slovensku, že máme špinavé podobločnice, auta a tak. OK, dýchame to. Tak to, čo vidíte na tých autách, to špinu, samozrejme, že ju dýchate. Ale tu som proste tak veľmi veľa hodín vonku a s obsom a tak blízkosť Afriky je, že sa už teraz viem, prečo si tu všetci alergici kupujú apartmány, prečo sem alergici a s deťmi chodia na dovolenku. Ale okrem toho týždňa, keď je tu kalima. A čo vám idem pomôcť, čo z toho si môžete zobrať vy a pripomenúť sa. Takže ja už to mám zapnuté, chcem vám pripomenúť, že nielen ja si ten piesok a tie nanočastice, čo sú vlastne také isté alergény, ako je u nás veľmi dlhú dobu, keď niečo kvitne a preto všetci chodíte sem. Tento predveľkonočný týždeň nechoďte, lebo tá kalima je taká, že ten piesok spúšte, je vidno vo vzduchu. Ale čo môžete urobiť, a musím aj, lebo ma počujete, je si môžete domov požičať kyslíkový prístroj. Na Slovensku vieme zabezpečiť kdekoľvek, vychádza to 15 € na deň, celá rodina. Môžete to udýchať a zároveň si vyčistíte dýchacie cesty, tak mi kľudne napíšte a zostaňte zdraví a idem dýchať.